Takže, zdravím všetkých fanúšikov SCP, ktorí klikli na toto video. Na prvom videu, u prvého videa na tomto kanále, ktorý, ako ste si možno mohli všimnúť, je oficiálny kanál nadácie SCP. A dneska tu máme krátke informačné videjko. Inak tú stránku tu mám len do pozadia, aby ste vedeli, čo je toto vlastne za kanál. Takže, bude tu vychádzať obsah napríklad SCP dokumenty, SCP záznamy, SCP hry, alebo napríklad reakcie na rôzne SCP filmy. Budem, dajme tomu gameplay alebo reakcie budem robiť takým tým obyčajným štýlom. A záznamy budem robiť, že ich budem čítať. A budem ich čítať a zároveň k ním budem hovoriť nejaký komentár. Pár hodín od tohto videa, záleží či to vydám v deň, kedy toto natáčam, alebo až ten ďalší deň. Tak, vyjde prvý záznam, bude to asi nejaké základné SCPčko, nejaká asi možno 1.7.3 alebo Shy Guy. Viem, že je to také, že pozná to každý, ale tak chcem tu robiť také, že chcem najprv tie základné SCPčka prejsť, ktoré sú väčšinou dosť krátke, takže tí videá pôjde jednu za druhou a dostať sa potom k tým zaujímavejším, ktoré už budú dlhšie, takže aj videá budú vychádzať pomalšie. Občas vydám nejaký gameplay, reakciu na nejaký SCP film, to budú trošku dlhšie videá, hlavne tie reakcie. Alebo na nejaké náhodné video súvisiace s SCP. Ešte tu mám jednu hodne, myslím si, originálnu vec dosť, ktorú som nikde nevidel. A to sú SCP záznamy písané umelou inteligenciou. Je to vlastne umelá inteligencia na jednej stránke, ktorú používam na čítanie SCPčok. Teda čítanie, pardon, písanie. A to tu chcem. Budem tu robiť aj komunitné hlasovania, napríklad o to, aké SCP chcete ďalej a tak podobne. A to je asi zatiaľ všetko. Vidíme sa u ďalšieho videa, čož bude nejaký ten prvý záznam. A zatiaľ čau. Dovidenia. Zatiaľ.